Píše sa rok 2222. Ľudstvo triumfálne osídlilo Mars, no ich technologický pokrok až príliš zasiahol do špeciálnych japonských high-tech smart záchodov, ktoré sa postavili proti ľudským osadníkom. Vodcom tejto nečakanej rebelie sa stalo radioaktívne hovno, nazývané Mr. Tabagoto. Ľudia na Zemi však zabudli, že prebehla misia osídlenia Marsu na nečakaných 1000 rokov. V roku 3333 si spomenuli a preto sa šli pozrieť na Mars. Čakalo ich tam však nemilé prekvapenie. Mr. Tabagoto vyvraždil celú prieskumnú posádku. Stihli však poslať správu na Zem, v ktorej vysvetlili situáciu na Marse. Píše sa rok 4444. Svet sa združuje a pripravuje na odvetný úder. Generácia, ktorá si pamätá len povesti o osídlení Marsu, musí rýchlo získavať vedomosti o pokroku, ktorý bol dosiahnutý v ich odsúdení na susednej planete. Po viac než 1000-ročnej príprave je vybratá odvážna posádka. Ich cieľom je skoncovať s nadvládou Mr. Tabagoto a jeho armádou japonských bojových záchodov. Túto odvážnu partiu tvoria kapitánka Hirokito Saito, skúsená veliteľka vesmírneho krížnika, ktorá stratila svojho otca v pôvodnej misii na Mars. Má osobný dôvod bojovať proti Tabagotovi. Inžinier Takeshi Tanaka, technologický génius a odborník na japonskú technológiu, zodpovedný za prispôsobenie vesmírnych plavidiel na boj s inteligentnými záchodmi. Ling Chen, expertka na japonskú kultúru. Jej znalosti o japonských tradíciách a jazyku sú kľúčové pre dekodovanie správ Mr. Tabagota. Naša loď záchodobiec má najvyspelejšiu technológiu na boj proti záchodom, inteligentným záchodom z Japonska, ktoré ovládajú planetu Mars a ich šéfom je, neviem jak sa volá to hovno, ale ten. A máme vyspelé zbrane na boj proti hovnám. Máme tu skvelú brokovnicu. Všetko jak má byť. Máme tu menšie kalibre pre menšie hajzle. Máme tu väčšie kalibre, ktoré to dáme takto. Toto samozrejme zbraň pre mňa, pre správneho. Technológie často považovaní za posvetné. Nestačí im, že pomocou suši ovládajú planétu Zem. Teraz chcú japonské záchody ovládať aj Mars. Tieto šikovné monštrá sa neuspokoja niekedy s ničím. Konnichiwa, posádka. Volám sa kapitánka Hiroko Saito a prišla som nie len preto, aby sme zastavili tie diabolské stroje, ale aj poctiť pamiatku môjho otca, ktorý sa zúčastnil na prvej misii na Mars. Je to vec osobná aj verejná. Spolieham sa na vás. Timo! Tak posádka, sme tu. Teraz sa musíme infiltrovať. Hej. Dobre. Naše prvé kroky povedú k centrálnej miestnosti Tabagota. Musíme nájsť niekoho, kto nám pomôže.
聞いてるとこだけイケシャシャといい子ぶるな。てめえが最初俺に言った言葉何吐いたこの野郎。クズこじき野郎。おいクズこじき野郎。Chcem slúžiť svojmu primárnemu účelu. Toto vám pomôže. Ďakujeme. Toto musí byť schéma k tomu, aby sme sa dostali až k Tamagotovi. Hej. Ty vieš všetko o ich kultúre. Áno. Toto znamená, že potrebujeme sa dostať k nejakej tlačiarni a toto je kód ku dveriam. Takže to treba vyskúšať. Ideme na to, tým. Tamagoto. Sú tu narušitelia. A sú traja. Tamagoto, čo budeme robiť? Nevieme. みんなが聞いてるとこだけイケてみ。Dobre, vykonám. Dobre. Toto musí byť ono. Bol si dobrý záchod. Hasta la vista, baby. Všetko najlepšie!